Takže práve som rozlučoval hrabanku na banánovníkovej plantáži, to je taký banánovník a tak. Tá hrabanka je tu veľmi hrubá, je tvorená popadanými banánmi a banánovými listami a kadečím. Ale čo je zaujímavé, práve som tu rozril asi, ešte nevieme, hniezdo nejakých veľkých odontomachusov, lebo ich tu behá dosť. A popravde odontomachus tu vidím prvýkrát na tejto plantáži. Takže takto nejako vyzerajú. Pomerne veľké sú. Au, bolí to, má to žihadlo. Au. Dobre. Zmrt. Malý. No a sa teraz bojím dokonca ruku strčiť. No, snáď to bude v poriadku. Ale kde je to mravenisko? Tu ich behá nejako viac. Tá hrabanka je teda Au, to má kurva žihadlo veľké a bolí to, dobre. Takže nájdeme si nejakú paličku. Boli oveľa viac ako od pachy kondely. To som nečakal, takéto. Dobre, tu vidíme nejakú peknú paličku. To skúsime s paličkou. Nie sranda sa vrtať v takýchto mraveniskách. Očividne. Horšie, že to samotné hniezdo nevidím. Niekde tu. Pozrela sa mi palička. Tam nič není. Ale tu je to také najhojnejšie. A ešte skutočne bojím strčiť ruku. Boli to podobne ako asi od polistesu a myslím, že mi troška aj puchne malíček z toho teraz. Tu je nejaké drevo. Že by tu? Tu nevidím nejaké. Skúsime tento banán pohnúť. Ale nejako pod tým sa nič nehemží, takže to samotné hniezdo pravdepodobne tu bolo iba nejak v tom substráte. Alebo v tej pôde, ktorá je pod tým. Je pomerne taká suchá, je tu dosť sucho a v podstate to tu žije iba na vlhkosti vzduchu všetko. Neviem teraz, čo budeme, keď tu v tej kôre tiež nič není. Skúsim to zhrnúť do tejto strany. Možno týmto smerom. Nevidím chod. Pravdepodobne bol niekde v tej pôde. Ale sú to fakt bolestivé bodnice. Ako vyzerá hrabanka. Je to taká pôda podobná ako taká ílovitá možno. Taká veľmi jednoduchá. Podobno mám na záhrade, mám taký pocit. A to je v podstate zmiešané s nejakými omrvinkami listov a postupne sa to zvyšuje až do takejto hrúbky. Skúsime spraviť odkryv hrabanky niekde inde teda. Toto bol taký náhodný pokus. Napríklad niekde tu. Tiež tu odkryjeme. Tu je tá hrabanka nejaká užšia. Dokopy tu nič nevidím, nejaké chrobáčiky možno. Nič.
Tak snad tu natrafím to tými rukami na nejakého škorpióna. Alebo niečo iné. Nevidím tu nejaké mravce. Tak skúsime popozerať niekde inde.